Ahoj, ja som Pepo a vítajte u môjho úplne prvého videa. Je to gameplay na hru Minecraft a vlastne moje meno je v skutočnosti Paťo. Mám 13 rokov a vlastne zaujalo ma natáčanie hier, takže vlastne pozrel som viacerých let's playstov a vlastne sa mi to zdalo, že je to vynikajúci nápad, tak to idem skúsiť aj ja a snáď to pôjde. Tak ok, no na začiatok vám neviem, čo mám povedať vlastne, ak budete ešte počuť taký piskot, tak sa vám veľmi ospravedlňujem, ale vlastne nedalo si poradiť, mám to vlastne tako. Dobre, ok, tak ideme na to a vlastne natáčam cez Fraps, takže dúfam, že to nebude sekať. Tak ok, vytvoríme si nový svet, bude sa volať YouTube, klasicky Survival a vlastne síce nedáme žiadny. Tak ideme na to a Clean World. No, ono sa tam bude chvíľku toto vlastne načítavať, takže zatiaľ ideme na 4 FPS. A už som to skúšal na DxTory, lenže nejak sa mi tam blblo niečo, tak to bude vlastne takto. A vlastne budeme sa modliť, nech sa neotvoríme na nejakom steamnom biome. A ako ste si všimli, tak mám aj nový texture pack. Je to Nahen texture pack, tuším, že tak. Ukážeme si ho, bude asi v popise videa. Nahencraft, tak. Nahencraft, tam ste ho videli. A my sa musíme na chvíľku na začiatku vysporiadať s lagmi. S 3-4 FPS-kami. Ak nám to bude lagovať, tak budeme niečo musieť s tým spraviť. Tak, ok, a zvuk natáčam cez Audacity. Wow. Ne. A to je asi všetko, čo som vám chcel teraz povedať. Potom vlastne začínam túto novú sériu Minecraftu. Snáď bude nejaká dlhá. Neviem, že len tak, že na 5 častí, ale bude na viac. Chcel by som natočiť určite aj vlogy nejaké. A potom v tomto Minecrafte bude určite v pozadí nejaká hudba, len musím vybrať tú dobrú, takže aby to nebolo len takéto, že ja tu rozprávam a vy z toho nič nemáte. Tak ok, trošku sa budem musieť vysporiadať s tými lagmi, jak som na začiatku hovoril. Nie je to zase až také hrozné. Budete mať v popise kanála, nie videa, kanála, môj počítač, ako napríklad, že aký je výkonný a tak. Vlastne, ja tam o ňom ani nemusím vlastne nič písať, teraz sa mi zdá, že máme veľa zvukov. Tak, a vlastne nebudeme tam môcť písať, pretože on je strašne šitný, ten notebook. Vlastne má zabudovaný procesor len Intel Core 2 Duo, takže nič moc. A vlastne našli sme uhlie, to je super, pretože uhlie hneď na začiatok, to sa určite bude najviac hodiť. A vlastne ja som chcel vlastne pre cobblestone, ale to je jedno, mi nemôže aj tento krompač. A hneď na začiatok je železo, super. To je super aj. Wow. Toto som vôbec nečakal, že takto to hneď na začiatku pôjde tak ľahko. Vlastne som rád, že sme sa nespavili na zimnom biome a mám tu aj tento, jak sa to volá, Optifine. Tak si môžete všimnúť, približujem. Vidíte ten coal. Tak vlastne Optifine tiež budete mať asi, budete ho mať určite v popise videa, kde ho stiahnuť. A ten texture pack sa dá stiahnuť Minecraft DL, ale budete mať link v popise, takže aby ste ho nemuseli hľadať. A seed, ak chcete, tak môžem vám napísať tiež do popisu. Ja si idem vytvoriť ten kameňák. Krompáč. Jo, ja nemám... Aha, ja mám kameň. To bolo dosť trápne. Pozrieme sa ešte, že sa tým není nič. To mi nehovoríte, že je tu len jedno, super.
Aspoň niečo. Už som sa zlákol, že je tu len jedno železo. Lebo to tak vyzeralo. Seky. Tak, okej. Tak a jak som hovoril o tých vlogoch, tak budem natáčať určite nejaký ten vlog. Vlastne čo na začiatku by som to nechcel natočiť, ale tak pokúsim sa. Tak pozrieme si to železo a môžeme sa niekde vydať už konečne. Tak okej, to zatiaľ bude stačiť na začiatok. Tak. Ak by sa niečo stalo divné, tak to určite prestrihnem, ale čo na začiatok by som to vlastne asi bolo zbytočné strihať. Joj, more. Trošku sa chcem byť zase vtipný, ale sa mi to niekde nedarí. Tak, okej. Bo. Dobre. Bo. Si ma sa moc zlakla, okej. Neviem, čo som spravil, ale... Nakoľkokrát musím zabiť toto krávu, aby som tam nechal to mäso. Nesikaj! Určite na budúci diel bude určite z DX Story. Prečo sa mi nechce zobrať to mäso? Ok, zatiaľ stačí. Ja som zhovoril crafting, už som sa lákol. Tak, a tu by sme sa niekde mohli vlastne ubytovať. Neviem, prečo hovorím ubytovať, pretože to je dosť také, no už to začína, už sú tu piskoty. Nejaká jaskinka, je tam železo, vlastne... Zatiaľ nič moc. Ako ja by som pre ňoho išiel, ale tak čo. No. Však určite budeme v budúcnosti, nájdeme viac železa. Tak je nejaká vodička, je tu. Ja si nechcem stavať dom, ja by som si chcel nejak vykopať takú dieru a do nej sa ubytovať. V úvodzovkách dieru, tak som to myslel. Tipkice, super. A lagy. Tak pozrieme sa, koľko ideme FPS, jak vidíte, 8, 9. Nič moc akože. Na to, že mám tak šitný počítač. Ale však mám vlastne šitný, ale tak čo si budeme nahovárať. Vlastne ja to nepotrebujem tam hore vedieť na tom Minecrafte, pretože mne to ukazuje vlastne naľavo, ako aj vy to možno, že vidíte. A seed si tiež ukážeme, aby ste viete, že ak si budete v popise videa seed. Dúfam, že to nezabudnem, ale nemal by som. Tak to na začiatok hneď. Tak, džungla, tam nejdeme chill, pretože je to zbytočné tam. Asi ideme niekde hentam na druhý ostrov. To není ostrov, to je normálna pevnina, takže to je super. Lagy. Už som to malo nechal zapnuté. No, toto sa nezdá byť zlé, nie je to špatné. Takže super. Tak. OK. Tu by som si tak vykopal takú... No. Zase to nie je ani najlepšie, ale... Však môžeme to skúsiť, ale... Tak to by som už nechal na budúci diel. Lebo ani sa sám neviem, kde sa mám ubytovať. Jak je to...
Ach jaj, tak sa tam asi nedostaneme dneska. Ale dostaneme. Vlastne by som sa aj tu ubytoval, ale tak jak by sme chodili dole, ale... Ja vidím hore a... Tam uvidíme čo, ako. Tam sa porozhľadneme. No, to nevyzerá až zle. Ja mám vlastne nejak dosah videostick na far. Dobre. Zatiaľ v pohode. Aby sme nemali počkať, skúsim také, že či to je náhodou takto grafikou, dáme si to na normál, či nám to nebude menej sekať. No, vyzerá to, že to seká menej. Keď dáme na tiny úplne, tak by nám to nemalo vôbec sekať. No, vlastne seky sú nejaké, ale tak toto je už hrozné, úplne to nechceme zasa. Úplne stačí na normál. No vôbec neseká, takže... Nič moc tam nie je zaujímavé. Videl som to. Nechcete vedieť, ale... No však, ježiš, ešte sa tu furt krútime, ešte sme vôbec nič nerobili. Skoro. Našli sme nejaké veci, ale... Ale hľadám proste to super miesto, kde by sme sa ubytovali. Kde by sme to tak spravili? Počkej, idem sem dole. A skúsim... Toto som nemal, toto. Už som sa lakol. Trošku seký. No, už sa ináč nespieva, takže sem. Super, našli sme nejaké to miesto. Počkaj, ja si zoberiem takto hlinu. Tak. Aby sme sa sem dostali. Preto sme našli nejaké to miesto. Tak spravíme si tu dvojitý vchod. Tak. OK, dáme si sem crafting table a spravíme si tie dreve. Tak, OK. Vlastne musím spraviť dve. OK. Tak, ešte som vám chcel tomuto povedať, že hardcore... No, dobre. Že budem natáčať asi aj hardcore, ale tak to asi... To už bude pre mňa asi úplne, že... najťažšia, pretože ja tam určite hneď v prvom dieli umrem. No kto vie, ale určite umrem. Tak, ináč, ja mám túto fakle a fakle uhlia a nepoužijem ho. Tak aspoň tak, aby sme tu, no, nebudeme predsa plýtvať nejakým. Tak dobre, ja toto už vykopím všetko v offscreenu a ja sa tu s vami rozlúčim a dúfam, že sa vám tento diel páčil. Ak áno, tak dajte like, ak nie, tak dajte aj tak like. Ak áno, tak dajte odber plus like, jasné, to je úplne, že... Jak sa to povie? Čiže to vlastne spolu, no tak to poviem. OK. Tak, a ja už sa to s vami rozlúčim a ja to vykopiem v screene a vidíme sa v ďalšej časti, tak ahoj.